všetko spravím teda videonávod. Vzhľadom tomu, že ja to neberiem ako nejaké know-how, nejde o to, aby som klienta naučil s tým robiť, tak vám to ukážem asi tak najjednoduchšie. Idem vlastne do stránok. Zoberám si to tak, že vlastne si kliknem v angličtine. Zobrazí sa mi, keď je tu na angličtine, to vidím vlastne iba podstránky, ktoré sú v angličtine. Nearby je vlastne okolie, hej. Urobíme to tak, že teraz ju dám preč, vymažem ju preč úplne. S tým, že pôjdem aj do koša, odtiaľ to pre istotu dám tiež preč. Dám, že zmazať navždy, hej. Teraz si tu dám slovenský jazyk. Opäť si dám všetky stránky a bude tam vlastne to okolie. Najprv si ho nájdem. Tuto je, hej, vy to teraz upravujete, takže relatívne je to taká síce patová situácia. Musím si ale pozrieť, hej, je tu okolie. Je to tá jediná stránka okolie, nie sú to vlastne tie zvyšné. Teraz to skúsim robiť takým spôsobom, že... Ešte presvedčím sa, že to nearby tam není. Vyzerá, že a je tu na tu. Hej, tu ho máme. Keď si rozkliknem, no vy to máte slug, že close by, tak neviem, že či to bolo správne myslené. Asi nie. Dám to ešte raz do koša. Dám si teraz slovenčinu, tu si tiež prepnem slovenčinu automaticky. A idem teda na okolie. Rozkliknem si ho. Tu si dám, že chcem vlastne... Toto si dám, že aktualizovať. Nechcem, aby tam bolo zakliknuté, že aká stránka je vlastne toho preklad. Teraz idem na okolie, už tu vidím plusko. Dám add the translation to angličtina. Nesmie byť v podstate stránka priradená. Dám nearby. A dám tu na, že publikovať. Teraz potrebujeme spraviť to, aby skopírovalo to, čo už je v inom jazyku. Takže vlastne klikneme na toto prvé, copy content from slovenčina. Čiže mi skopíruje všetko to, čo v slovenskom jazyku bolo. S tým ale, že dám upraviť s Elementorom, aby mi to automaticky natiahlo práve do toho Elementoru. A teraz, keď už to vlastne je celé skopírované a vidím hore v menu, že mám zapnutú anglickú verziu, tak vlastne teraz to tu nazmením, hej. Čiže to je to dôležité urobiť, len blbé je, že momentálne to skopírovalo tak dosť blbo do toho Elementoru. Dám byť zvonku. Skúsim si otvoriť slovenskú mutáciu. Okolie, vidíte, tu sa to zobrazuje konštantne pekne, tu na je to narovno úplne. Čiže vrátim sa do edit page. No niekedy to zblbne, človek to nevie úplne nejakým spôsobom to. Dáme aktualizovať, uvidíme, či to teraz pomôže. Klikneme na opraviť s Elementorom. A už to vidíte, hej. Už je to, len je to tu nazvané teraz v slovenčine. Skopírovalo celý obsah, vidíte, že je to v anglickom jazyku. Čiže v podstate všetko musíte zmeniť, čiže dáte opäť view page, už si môžete toto prekladať, hej, ale ešte ten sluk chcem, aby ste sa naučil. Dôležité je, dáte view page, hej, čiže z toho odídete v podstate. A teraz pojeme na edit page. A ono to automaticky preložilo, že N okolie a my potrebujeme tam dať to nearby, hej. Aby to nebolo, že zoberi si ten preklad, takže dáme OK. Dáme aktualizovať,
A teraz v tejto fáze, ako to je, tak v podstate môžete kliknúť na upraviť s Elementorom a už to upravujete v tej verzii, v ktorej sme to videli v slovenskom jazyku, tak treba to doupraviť v anglickom, hej, čiže dáte a môžete znovu používať ten Beeple, čo som vám ukázal, hej, čiže dáme si britskú angličtinu, aj tie jednoducho, hej, beeps, cards a v podstate si len dopreložíte nejaké tie prkotiny, hej, tie zvyšné, opäť z hlavy pre našich. Čiže toto som si rozklikol iný projekt. Čiže iba skopírujete, hej, a v podstate takto to urobíte všade a urobíte iba nejaký dopreklad. Dáte update a keď dáte update, tak vlastne opäť dáte view page. A už tu uvidíte, že riešite stránku Eno Nearby, je to aj tu nazvané Nearby a v podstate vidíte, hej, niečo je stále v slovenčine, čo som nepreložil, to čo som preložil už je v angličtine. Takže toto k tomu a je to také jednoduché. Ja viem, že to čo som ukázal bolo zase s nejakými takými chybami, ale snažil som sa vám to ukázať s tým, že čo môže nastať. Takže aj mne, hej, človeku, ktorý s tým robím pravidelne, tak sa môžu nastať nejaké chyby. Takže chcel som, aby ste videl celý ten proces, aby vás niečo zase nezaskočilo. Ale v rámci bol budúcnosti problém, tak vám to samozrejme spravím aj ja. Teraz som sa do okolností pri kompe, tak som vám to spravil, aby ste to mali OK.